Hrnčiarsky kruh, kovácku dielňu a mnoho ďalších remesiel mohli v sobotu vidieť tí, ktorí sa prišli pozrieť na Hurbanovo námestie v Bojniciach. Atmosféru stredoveku dotvárala dobová hudba v podaní zoskupenia Muzika Poetika. Pokojný jarmučný deň prerušila kráľovská družina panovníka Ľudovíta I., s ktorou sme sa razom ocitli v roku 1366. Pán primátor, slávnostne vám odovzdávam túto zácnu listinu od samotného kráľa Ľudovíta I. Veľkého z Anžu, ktorá tomuto krásnemu mestu prinesie obdobie blahobytu. Bojnice, prinášame im privilégia, aké bude mať len málo kto. Od tohto okamihu je váš ľud slobodný, môžete si zvoliť kňaza, richtára, slobodne lámať kameň a rúbať drevo. Ste oslobodení od všetkých mýt, okrem pohraničných ciel, máte právo na jatka a mlyn. Slobodne si môžete svoje bolavé údy v blahodárnej vode bojnického prameňa močiť. Na jarmoku sa zbavte i dobré nakúpte. Počas zimy vám prislúcha právo výčapu, toto všetko je vám odnes dovolené, tak jest vôľa naša, Karol Veľký, Sanžu. Vývat král! Vývat! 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 Skupina historického šermu Bojník predviedla scénku Baroková krčma, ktorú si okrem bojničanov a zástupcov mesta pozreli aj hostia z družobných miest z Poľska, Nemecka, Talianska a Čiech. Skupina historického šermu Bojník vlastne je spätá už 30 rokov s Bojnicami, kedy reprezentujeme toto mesto a hoci nie všetci sme Bojničania, alebo teda málo ktorí sme Bojničania, všetci sa veľmi hrdo k Bojniciam hlásime a reprezentujeme Bojniciach doma aj v zahraničí. Starosta nemeckého mesta Bad Krocingen priniesol do Bojníc darček, ktorý by mal pripomínať slávnostnú udalosť minimálne ďalších 100 rokov. Lipka vydrží veľmi veľa rokov a preto sme zasadili lipku, lebo je to symbol priateľstva. Prial by som si, aby priateľstvo medzi Nemeckom a Bojnicami trvalo ešte dlhé roky. Prajem nie len primátorovi, ale všetkým občanom všetko dobré. Chcel by som, aby sa upevnilo priateľstvo nie len medzi nami primátormi, ale takisto medzi školami a inými inštitúciami. Dnes sa stretávame pri 650. výročí udelených mestských privilegií mesta Bojnice. Určite, že tí veže zo zámku by mohli hovoriť o minulosti a ja si myslím, že Bojnice dostali s tým privilegiami mestským aj určité práva, takže si pomohli s tým, že boli pridelené tie mestské privilegie. A si vážim, že prijali pozvanie všetky naše delegácie z družobných miest, sú tu zo Zatoru, z Polskej republiky, z Bad Krocingenu, z Nemeckej republiky, sú tu Taliani z Rosty, a sú tu z Českej republiky. Čo by ste prijali mestu do ďalších rokov svojho fungovania? Tak by som prijal, aby bol hlavne pokoj, obyvateľa navzájom rešpektovali, boli voči sebe dobrí, lebo tak krátko sme na tomto svete. A hlavne veľa zdravia a šťastia tomuto mestu. Je srdcová záležitosť mesto Bojnice pre vás? Niekedy. No, nie vždy? Tak ako všade, aj v Bojniciach je. Chvíľu dobre, chvíľu zle. A... Ale predsa len tie Bojnice majú niečo, čo iné mesta nemajú, pravda? No to majú, myslím, že dosť viacej ako iné mesta. Aspoň keď blízke okolie berem, myslím, Slovensko. Čo by som tak prijal? No minimálne, aby nebolo horšie. Žijete týmto mestom, čo sa vám na ňom najviac páči, čo na ňom máte rada? Viete čo, všetko. Všetko, je to taká príjemná atmosféra, sú to Bojnice, máme tu krásny zámok, máme tu zoologickú záhradu, takže krásnu alejnovú, takže myslím si, že je to tu príjemne a dobre. Vybrali ste si toto mesto, alebo ste sa tu narodili, alebo ste sa sem presťahovali? Nevybrala, ja som sa narodila. Ale svojím spôsobom asi vybrala, nie? Že vyberáme si to mesto, ale nie. Narodila som sa tu, vlastne moji rodičia tu bývali, takže a ostala som verná Bojnicám, bývam to aj s manželom. Tak čo by som prijala,
veľmi veľa návštevníkov. Určite nech aj ostatní prídu sa pozrieť, čo tu máme a že nad Bojnice sú krásne. A keď tak pozeráme počas tých rokov, tak vidíme, že naozaj stále viac a viac je tu tých ľudí. Ako, a hlavne rodiny s deťmi. Určite to. Záverečné oslavy 650. výročia udelenia bojnických mestských privilégií pokračovali v sobotu večer gala programom v kultúrnom centre. Pri tejto príležitosti dalo kultúrne centrum Bojnice vyraziť pamätné mince, ktoré rozdávali pred vstupom do sály. Popriať kúpeľnému mestu k narodeninám prišli aj primátori, starostovia okolitých miest a obcí, zástupcovia štátnej správy a tiež predseda a podpredseda Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ja toto mesto považujem naozaj možno jedno z takých najkrajších v Trenčianskom kraji. Ja som hrdý na to, že teda mesto Bojnice sú súčasťou Trenčianskeho samosprávneho kraja. A za tých 650 rokov naozaj toto mesto prešlo aj tými dobrými časmi, ale aj tými horšími. Ale myslím si, že je tu vidieť naozaj ten pokrok, ktorý sa tu urobil. Je to mesto, ktoré je veľmi navštevované počas roka. Je to niekoľko stoviek tisíc ľudí, ktorí sem príde teda za oddychom, za zaujímavými službami a preto je to aj taký tlak trošku na tú mestskú samosprávu, na primátora, na vedenie mesta, aby tie služby dokázali aj zabezpečiť pre takýto počet ľudí. Tak ja si to naozaj veľmi vážim a myslím, že služby robia na vysokej úrovni. A chcem zaželať mestu pri tejto príležitosti 650. výročia udelenia mestských privilégií, aby mesto fungovalo naďalej, aby poskytovalo čoraz viac a viac služieb, kvalitnejších služieb a aby sem chodilo čo najviac návštevníkov počas celého roka. My sa budeme zasa snažiť v rámci našich kompetencií, ktoré má Trenčianska župa, pomôcť mestu. Po príhovoroch, blahoželaniach a odovzdaní darov pokračoval program oceňovaním osobností a organizácií, ktoré sa pričinili o rozvoj mesta. Cenu primátora mesta si odniesli Emil Čík, Denné centrum Klub dôchodcov Bojnice, Ján Holička, Tomislav Jurík, Erik Kližan, Viola Krkošková, Ľudovít Perina, Vojtech Priehoda, Eva Rybárová, Združenie technických a športových činností Bojnice. Cenu mesta udelila samospráva Jánovi Jurišovi, Františkovi Fackenbergovi in memoriam a Základnej umeleckej škole Bojnice. Erik Kližan je potomok starých bojnických rodín Mečiarovcov a Dobrodkovcov. Dejiny svojho regiónu sa rozhodol mapovať a odhaľovať. Od roku 2005 pracuje ako knihovník, archivár Slovenského národného múzea, Múzea Bojnice. História Bojnice je zaujímavá a pre niekoho možno, že je to mestečko provinčného charakteru, pretože naozaj nikdy nedosiahlo nejaký veľmi významný status alebo významný pokrok v nejakom európskom meradle, ale tu v regióne hralo veľkú rolu, pretože nie len to, že boli sídlom Bojnického pánstva, ale popri tom Bojnickom pánstve existovalo síce tak trošku v úzadí, ale existoval aj mestská samospráva, mestečka Bojnice. Poviem, že z vlastných skúseností, z vlastnej rodiny viem, že to, čo Bojnice rezonuje, je taká hrdosť. Na to, že Bojnice boli kedysi naozaj len malinké mestečko, tak tá hrdosť na to, že my sme mešťania tu v týchto Bojniciach pretrváva dlhé storočia. Dnes vieme, že to je 650 rokov, keďže dnes si pripomína máme 650. výročie udelenia mestských výsad práve túto Bojniciam. A Bojničano toto stále pretvrdlo. Napriek tomu, že Bojnice sa stali za tie 10 ročia, za tie storočia domovom množstva ľudí, desiatok, stoviek ľudí, ktorí sem prichádzali, držali sa tu možno krátke obdobie, možno sa tu naozaj usídlili a usadili, ale tá hrdosť v tom, že my sme Bojničania, tak tá Bojničano je stále naozaj dodnes prítomná. Je to naozaj možno, že svetový unikát, aby na takom maličkom priestore, ako Bojnice vlastne zasahujú na celej treba z mape tohto regiónu, prípadne mape Slovenska, mape Európy. Na takom malinkom priestore je zhromaždený také veľké množstvo atrakcií a lákadiel, ktoré pre ľudí znamenajú naozaj niečo, kam sa treba vybrať. Že je to práve tu v Bojniciach, myslím si, že môžeme byť iba radi. Súčasťou slávnostného gala programu bol aj krst novej publikácie z autorského pera Mariána Žabenského pod názvom Bojnice, človek, krajina, kultúra. Monografiu som začal písať približne pred 6 rokmi a je to vlastne aj môj výskum, ktorý realizujem na univerzite, takže z toho dôvodu moje záľuby aj teda výskum sa prepojili. V publikácia sa skladá z takých dvoch hlavných častí. Prvá je zameraná na fyzicko-geografickú charakteristiku, to znamená prírodnú zložku, aká je v Bojniciach a v okolí. Je to aj
aj s akcentom na región Horná Nitra, takže je to vlastne také kontextuálne riešenie tejto problematiky. A druhá časť sa zaoberá na jednotlivé kultúrno-krajinné vrstvy. To znamená, že ako vyzerala krajina v jednotlivých historických obdobiach, napríklad v období Veľkej Moravy, v období tureckej expanzie, v období druhej svetovej vojny a v iných obdobiach. Celkovo je tam približne 16 týchto kultúrno-krajinných vrstiev zobrazených. V knihe je zmapovaný región Hornej Nitry od praveku až po súčasnosť. Čo ma fascinovalo je práca s historickými mapovými podkladmi. Vlastne podarilo sa mi získať staré mapy rakúsko-uhorské vojenské, kde sa nachádzali mnohé zaujímavé skutočnosti. Napríklad sa mi podarilo zistiť, že v Bojniciach budova pivovaru sa nenachádzala budove, o ktorej si my myslíme, že je tá práva budova pivovaru, ale v budove, ktorá vlastne je v súčasnosti v Zámockej záhrade. Čiže čo ma prekvapilo, je vlastne tie porovnanie tých mapových podkladov s historickými listinami a s historickými malbami a nové skutočnosti, vlastne, ktoré z toho zišli. Slávnostný gala program ukončili melódie v podaní klaviristu Lukáša Píša, huslistu Jána Strmenského a speváčky Silvie Jadroňovej, ktorí si pripravili medzinárodný taliansko-nemecko-poľsko-československý hudobný pozdrav na počesť hostí z družobných miest. Oslavy mesta pokračovali aj vonku pred kultúrnym centrom s dýchovou hudbou Bojnická kapela. Pridávame sa ku všetkým gratulantom a prajeme mestu Bojnice a Bojničanom len to najlepšie.